Dobré ráno, vítajte na tomto seminári o chvále na konferencii viery. Vy všetci, ktorí nás pozeráte, a všetci vy, ktorí ste tu prítomní, chcem, aby ste sa všetci postavili. Budeme sa modliť. Môžete zavrieť svoje oči, dajte svoju ruku na hruď a budeme sa modliť. Oče, ja ťa chválim ťa. Ďakujem ti, že skrze Ježiša Krista, že ti dávame obeť chvál. My vyznávame tvoje meno v tomto dni, dnešný deň, a vždy ti dáme všetku chválu, všetku slávu, to naše najlepšie. Amen. Môžeme si sadnúť. Sme na seminári chvály a za chvíľu budeme mať seminár o kuriakoš chvále, o kuriakoš hudbe. Takže máme veľa materiálu, ktorý nás vyučuje, aká je naša vízia cirkvi Maná. Máme 40 rokov víťazstiev a Boh nás priniesol taktiež kvôli vízii, ktorú Boh nám dal apoštolovi. Takže máme manuály, rôzne manuály, priniesla som jeden, ktorý hovorí o chvále, ale taktiež máme iné manuály, ktoré vysvetľujú našu víziu. Vízia je ako máme robiť veci. V oblasti chvál Boh nám nedal jednu víziu. Boh nám už dal víziu apoštolovi, ako máme konať. Ako formou máme konať alebo robiť v chvále. Čo máme robiť? Takže Biblia tiež je kniha pravidiel kresťanského života. Tieto pravidlá sú veľmi dôležité. Slovo usmrcuje, ale duch oživuje. A my potrebujeme vedieť oveľa viac. Samozrejme, tiež musíme vedieť o procese, ale potrebujeme aj pridať tohto ducha. Potrebujeme to všetko zmiešať do hrnca aj s týmito procesmi. Takže budem hovoriť o duchu chvály. Nebudem hovoriť o postupe, ale o duchu. Takže chcem hovoriť o duchu. Takže tiež máme aj hynárium, spevník našej cirkvi a chcem hovoriť, ktorá je najlepšia pesnička v tomto spevníku. Už viete, nie? Takže najlepšia pesnička v spevníku je tá, ktorej vy rozumiete. Prečo? Naplňte sa duchom, hovoriac medzi sebou žalmami z vášho srdca. Máme sa modliť v duchu, ale aj v tom, čo rozumie, v našej reči. Taktiež máme aj chváliť Boha v duchu, ale taktiež chváliť Boha aj našou rečou. Takže najlepšia pesnička je tú, ktorú porozumieme. Taktiež aj s biblickými veršami. Aký je najlepší verš z Biblie? Najlepší verš z Biblie je ten, ktorému rozumiem, pretože je to verš, ktorý žijem. Takže najlepšia pesnička v spevníku je tá, ktorej rozumiem. Ale najlepšia pesnička je tiež tá, ktorá ma posilňuje, ktorá ma udržiava v mojom živote. Máme veľa pesničiek, ktorí nás udržujú vo viere. Pesničky, ktoré taktiež nás udržujú v našom povolaní, ktorí udržujú
ktorí posilnili naše správanie, ktoré sa zhoduje s našou vierou. Viera spieva, viera kričí, seje, chváli Boha, modlí sa. Viete, najlepšia pesnička nedeľná je, najlepšia pesnička nedeľu je tá, ktorá nám ostane aj v pondelok v hlave. Tá, ktorá nesie cieľ. Ona musí byť naša pesnička pondelková, musí byť naša pesnička každý deň. Môžem počuť amen? Takže keď sa pozrieme do Biblie, existujú. Takže sú chvály bojovné. Prišli sme z jednej prípravy predkonferenčnej. Veľakrát hovoríme napríklad o Jerichu. 7 dní ľud Boží obliehal tie múry, ale v 7. deň zvuk trúbil, takže ľudia, čo kričali, to bola viera, kričali vierou. Taktiež máme príbeh Jozafata, že v jednej vojne, takže poslal tých spevákov, aby išli popredu. Taktiež si spomínam na príbeh, keď prešli cez Červené more, keď Mojžiš prešiel cez Červené more s Izraelcami a potom oni chválili Boha. Chválili Boha víťaznými pesničkami. Taktiež Biblia hovorí o chválach vo väzení. Pavel a Síleš chválili Boha. A môžeme tu vidieť, že Boh poslal zemetrasenie a kvôli tomuto zemetraseniu boli oslobodení. Čo sa učíme? Nie je, že koľko my robíme, ale koľko Boh robí za nás. Amen? Takže povedzte tomu, kto je vedľa vás. Nie koľko vy robíte, ale koľko Boh robí za vás. Takže máme ešte jeden príbeh o Petrovi. Petr bol vo väzení. A Biblia hovorí, že cirkev sa modlila za Petra. Taktiež môžeme čítať aj Evangelium. Učíme sa a vidíme tento že modlitba naplňa. V predchádzajúcej noci Petrov súd, anjel, išiel do toho väzenia a zobudil Petra a tie takže on sa dostal z toho väzenia a dokázal prejsť aj pomedzi tých, ktorí tam strážili, pomedzi strážnikov. Takže čo sa s týmito príbehmi môžeme naučiť? Nie je, koľko toho my robíme, ale je, koľko Boh robí za nás. Naša chvála nám nesie niečo, nám prináša niečo. Anunciar-te-ei coisas grandes e insondáveis que não sabes. É o que a Bíblia fala. Takže keď musíme rásť v chvále, ktorý vyznáva niečo. Takže cirkev sa modlievala
Takže táto chvála prinášala prítomnosť. Takže keď prinášame niečo, čo chceme vyriešiť, nejakú prosbu, anjel Pánu pôjde tam a on odtrhne tie reťaze, roztrhne reťaze a vyslobodí vás stade. Vidíte, dokážete výjsť pomedzi stráže a brány sa otvoria, pretože nie je to to, čo vy robíte, ale koľko Boh robí za vás. Viete? Hudba, chvála, nie je len hudba, nie sú len slova, sú pesničky, sú chvály, ktorí usmerňujú našu cestu. Vždy chválime Boha, milujeme posolstvo kríža, pretože môžem veriť v zajtrajšok. Tieto pesničky nás dávajú na tú správnu cestu, nás dávajú na tú víziu správnu. Môj manžel bol v São Paule, v Brazílii, ja s mojou dcerou sme boli tu, v Lisabone, v Portugalsku. A pred spaním sa pozerala na hodinky. Koľko je hodín? Je toľko hodín. Sa ma spýtala potom, koľko je hodín tam hore v nebi. V tom momente som videla, že som mala možnosť vysvetliť jej, čo je to nekonečnosť. Potom som začala počítať. Zistili ste, že ak vy si odčítate od 1100, tak už nemáte 1000. A keď od 1000, a keď 1000 zoberiete z 1000, koľko vám ostane? Nekonečnosť. Ak by ste odčítali 10 000 rokov od nekonečnosti, koľko vám ostane? Nekonečno. Takže preto musíme hovoriť o tejto nekonečnosti viac, pretože to je naša budúcnosť. Preto nemôžeme byť sami. Pretože sami budeme žiť len svoje tie chvíľky. A Biblia hovorí, že ten, kto sa oddeluje, hľada svoje vlastné záujmy, pretože sami len sa pozrieme na náš pupok, na naše brucho, ale spolu s celou cirkvou máme víziu nekonečnosti. A preto nemôžeme nechať byť s tými, ktorí túžia potom istom, čo vy. Pretože vašich úst musia výjsť chvály. Pesničky, chvály hlasné z miest, kde by ste vy chceli byť. A preto sú pesničky v spevníku, ktoré nie sú len nejaké slova. Majú tam rôzne kategórie, pesničky o láske, o financiách. Ale hovorím tu o postupe, hovorím tu o duchu. Môžem počuť amen? Rozumiete mi? Povedzte tomu, čo je vedľa vás. Mi to pripomína príbeh o korytnačke. Poznáte korytnačku v Tužali? Nepoznáte? Hovorí sa, že je tu jedna korytnačka a táto korytnačka bola plná Ducha Božieho, bola šťastná, bola trpezlivá a bola šťastná. Ale potom korytnačka bola v tomto lese. Potom tam bol nejaký zajac, ktorý rýchly bol, mohol ísť na olympijské hry, robil. Proste bol rýchly.
A táto korytnačka provokovala toho zajaca. Viete, že keď ostanete pri niekom pomalom, tak ste už vytočení. Takže to sa stávalo aj s tým zajacom. A ten zajac hovoril, vieš čo, korytnačka, ty si taká pomalá. Ak budeš takto pokračovať, neprídeš na nejaké miesto. Neprídeš nikam. A tá korytnačka povedala. Hovorila pomaly. A povedala zajacovi, musíte pochopiť môj život. Keď chodím cez les, ja potrebujem sa zastaviť, pretože mám... Pretože mám svoje kamienky. Zajac začal chodiť s tou korytnačkou. A korytnačka hovorila, vidíš, tuto mám kamienok, kde som sa stretla s Bohom. Tento kamienok mi pripomína moje spasenie. Tak som sa modlila, Boh ma uzdravil. Pokračovala som v lese. Ešte chvíľku kráčali a korytnačka zastavila. Počkaj. Tu je nejaký strom. Vždycky musím zastaviť pri tomto strome, pretože v tej chvíli som bola hladná. Modlila som sa a Boh bol môj Jehova Ire a doniesol mi jedlo. A odtiaľ tá korytnačka začala vysvetľovať tomu zajacu všetko. Že musela vždycky spomaliť každý deň, aby sa naučila. Takže vysvetľovala tomu zajacovi všetky tie cesty, prečo zastavovala. Povedzte tomu, čo vedľa vás, ty drzaň, spomal. Takže toto máme každý deň. Pretože ak človek nespomalí, na nič nebudeme pozerať, na nič nebudeme sledovať. Pretože náš deň môže byť rýchly. Mi to pripomína príbeh skupiny chvál v zoo. Poznáte? Nie. Takže máme zoo, skupinu chvál, kde bol lev ako vedúci chvály. A slon bol ako spoluvedúci. Ako sa volá manželka slona, slonica? Takže lev bol vedúci chvál. Každú nedelu. Takže vždycky sa vyčesával v nedelu, žehlil si vlasy na hrivu. Spoluvedúci, čo bola slonica, bola známa, že vždycky búchala svoje uši o seba v rytme. Takže títo dvaja robili chválu ako nikto iný. Všetci boli šťastní. Každý týždeň to bolo rovnaké. Vieš, čo sa stalo? V strede zoologickej záhrade bola tam sova, ktorá mala otvorené oči. A sova začala pozorovať tých dvoch. A sova počas týždňa si všimla, že počas týždňa lev bol veľmi namyslený. A sova začala ukazovať svoj prst. Nie, lev to bol, ktorý pokazoval prstom. Začal sa smiať z chvál iných zvierat. Pretože on vedel viesť. Videli ste, ako kohút chváli. Videli ste, ako kráva, že kráva robí mu a že kocu robí miau. Takže toto počas týždňa robil lev.
bol namyslený. A sova si to všimla. Počas týždňa chvála leva bola... Takže počas týždňa lev sa staral o to, aby jeho ja rástlo. Takže malo by to byť naopak. Takže chvála by mala pozdvihnúť Boha a my by sme sa mali znížiť. Takže sova ho sliedila. A takže sova používala svoje uši. A to bola slonica, ktorá používala svoje uši, aby počúvala všetky rozhovory. A potom o tom hovorila ostatným. Takže sova získala odvahu a vedela, že nemôže hovoriť s ostatnými ľuďmi, s ostatnými zvieratami, ale že musí hovoriť s tými, ktorí robia zle. Kto už prešiel biblickou školou? Takže sova povedala, pozrite sa, ako vy sa pripravujete na zhromaždenie nedeľu. A potom lev hovorí, vieš čo, ja si žehlím hrívu a potom kričím haleluja silno. A vyslonica, a ja búcham ušami s celou mojou silou, to celá šťastná. Viete čo? Vy neviete, že zhromaždenie nedeľu má 2 hodiny. Ale naše zhromaždenie pokračuje počas týždňa. Otočte sa na to, kto je vedľa vás a povedzte, porozumeli ste drzaň? A tu môžeme porozumieť, že chvála je štýl života. Tak ako viera je štýl života 24 hodín počas dňa, ako nás apoštol vyučuje chodiť vierou, je štýl života 24 hodín za deň. Chvála taktiež je. Duch chvály je tiež 24 hodín cez deň. Naša chvála nie je chvála. Naša chvála musí byť s porozumením, so srdcom. Izaiášovi sa píše, Boh hovoril, tento ľud ma chváli perami, len ústami, ale srdce je ďaleko odo mňa, pretože je to chvála s pravidlami, nejakými postupmi. Izaiáš. Ale v mojom prípade, v tvojom prípade nie je to tak, pretože my máme nejaké tie poznatky s Bohom, máme nejaké tie... Takže my spomalíme, aby sme každý deň mohli sa naučiť aby sme mohli kontemplovať. Môžeme sa postaviť. Povedzte spolu so mnou. Ďakujem ti, Bože, za moje spasenie. A ďakujem ti za zjavenie, ktoré mám tvojho charakteru v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Sláva Bohu. A teraz začneme druhú časť nášho semináru s Majkom Tadeu. Seminár Kuriakoš hudby. Dobré ráno. Môžeme si sadnúť. Takže prišiel som, aby som hovoril troška o Kuriakoš hudbe. Chcem hovoriť, že Kuriakoš hudba je plataforma. Je to nejaká skupina hudobných skupín, kde sme všetci, aby sme vytvorili nové pesničky, aby sme evangelizovali ľudí vonka, aby sme evangelizovali skrze pesničku. Takže náš cieľ je získať ľudí. Vocês sabem o que é uma alavanca? Aquelas coisas, igual àquela coisa dos pilotos, quando vão lá em cima e fazem qualquer coisa, não sei bem o que é que aquilo faz, mas é ali um botão assim bem grande, faz... Videli ste, že v letadle je tam nejaká páka, ktorú musia tí piloti potiahnuť.
Takže taktiež to je hudba Kuriakoš. falas muito bem, mas Takže týmto spôsobom môžeme získať viac ľudí pre Ježiša skrze túto hudbu. e eu A chcem urobiť nejaký príklad. exemplo aqui fácil, porque há muitas pessoas Veľa ľudí myslí si, je veľmi ťažké napísať pesničky a dokážem spievať len pesničky druhých ľudí, pretože je veľmi ťažké vytvoriť nejakú pesničku. Neviem, čo napíšem. ou há aquelas pessoas que dizem Alebo niektorí ľudia hovoria, ja mám talent, niektorí majú talent, niektorí nemajú. Takže my môžeme zlepšiť náš talent, môžeme vytvoriť nové pesničky. Takže ja então eu vou mostrar aqui um método fácil. Vou pedir vám ukážem vám spôsob, vamos ako môžeme napísať svoju pesničku. Takže poprvé metáfora ou uma semelhança. metafora, nejaké pripodobenie. Dizemos, por exemplo, ou pode até ser uma personificação Môže to byť nejaké zosobnenie. Niečo, čo hovorí o Bohu, čo hovorí, ako žijeme. pessoal. Isso é o primeiro. Takže to je prvý krok. Takže napíšeme nejakú vetu, malú, krátku. Podem pôr o slide outra vez. Druhý krok. O segundo passo, através Skrz túto frázu sa pýtame ako. A tretí krok je, že sa pýtame ako. Prečo? Prečo? Prečo je už ten refrén? Então, como isto aqui está assim um bocadinho vago, não é? Para quem não escreveu músicas, não é? Só três palavras e como é que eu vou escrever uma letra toda com isto? Então eu tenho Takže mám tu dva príklady, para porem. ktoré chcem, aby ste ukázali. Takže prvé audio už určite poznáte. Tornaste-te de nós. Tornaste-te Že sa premenil si sa za jedného z nás. Poznáte túto pesničku pri kríži Ježiša. diz, que esta banda canta, é Takže stal sa jedným z nás. Toto je metafora, je to zosobnenie. personificação. Porque é que a gente está a fazer um bocadinho o que a gente faz em Takže robíme to, ako robia na biológii. no animal, muitas vezes é ovelha, Zaberú si nejaké zviera, rozkrajajú ho, aby ho vedeli. Takže my tu tiež rozkrajame tieto pesničky, aby sme vedeli každá časť, čo znamená. Takže stal sa jedným z nás. o que é que isto é uma Takže to je jedno pripodobnenie. Vieme, že sme ľudia, Boh je Bohom, mortal, Deus então Deus enviou o seu On poslal svojho syna na túto zem, aby sa stal jedným z nás. Takže bol veľkým, era glorioso bol veľmi pekný a stal sa, desceu znížil svoj úroveň. desceu para de nós. Então, isto nós Takže toto je jeden prípad. e depois A esta frase s touto vetou stal sa jedným z nás. frase, podem pôr aqui o slide. Como? Ako sa on stal jedným z nás? Podemos ouvir Druhý krok. o MP3? Budeme počúvať ďalej. Da tua glória te despiste. Em silêncio caminho. Da tua glória te despiste. Como é que ele tornou-se de nós? Como é que Deus Ako sa on stal jedným z nás? tornou-se de nós? Foi da glória se despiu. Vzdal sa slávy. Ako sa stal jedným z nás? Já estamos aqui no terceiro passo. A prečo sa stal jedným z nás? Už sme na treťom kroku. Zo svojej slávy sa vzdal. Takže človek neveriaci sa môže zamyslieť, prečo to Boh nespravil iným spôsobom, prečo sa musel stať jedným z nás a prečo sa musel vzdať svoje slávy. Prečo? A tretie audio. Aos escravos te entregaste. Porquê que ele Prečo sa stal za svoje slávy? nós para entregar para Aby... nós? Pois é o terceiro, não sei se eu pus isto em MP3 ou não, mas era o Takže odpoveď je, aby získal naše srdce. coração. Rozumiete, čo hovorím? Quem é que gostava de fazer Kto by chcel teraz napísať jednu pesničku rýchlo? Então, Takže ukážem ďalší príklad. que é outra música que vocês Určite também devem poznáte. vocês podem Môžete pôr o pustiť áudio. zvuk.
Naučil som sa veľké tajomstvo, že moje slova nie sú brané vetrom. Takže tu hovorí, naučil som sa väčšie tajomstvo, že moje slova nie sú brané vetrom. S touto frázou môžeme vidieť čo? Že sme sa naučili tajomstvo, že naše slova nie sú brané vetrom. Ale čo môžem s týmto povedať? To je moja metafora, moje prirovnanie. Takže naše slova môžu byť brané vetrom. Dobré slova alebo zlé slova. A teraz sa pýtame, ako? A ako moje slova, dobré alebo zlé, sa robia, že veci sa stanú. Druhý zvuk. Podem magoar, podem erguer, podem te derrotar ou fazer-te vencer. Takže tu môžeme vidieť, že odpoveď ako naše slova zlé, čo môžu urobiť, aká je odpoveď. Môžu ublížiť, môžu nás zvýšiť, môžu nás poraziť, alebo nás robiť alebo môžeme nimi víťaziť. Takže máme tu odpoveď na ako, ale ešte sme neprišli k záveru. Pretože nevieme, čo hovoriť, čo nehovoriť, čo máme robiť, čo nemáme robiť. A teraz odpovieme na odpoveď prečo. Prečo môžu ublížiť, prečo nás môžu vyvýšiť, môžu nás poraziť, môžeme nimi víťaziť. Prečo? O que falares vais ter, palavras são sementes. Cuidado com o que vais dizer. O que falares vais Então, ter. aqui chegamos à Takže sme prišli k záveru pesničky. To, čo hovoríme, budeme mať. Naše slova sú semena. To, čo my hovoríme, to sa stane. Zmaterializuje sa to. Rozumiete tejto metóde? Takže spravíme cvičenie. Všetci máte mobil? Stačí mať nejaký zápisník. Takže napíšme si jednu frázu, jednu vetu. Napíšeme si nejaké prípodobnenie na tento papier alebo do telefónu. Možno nejaké svedectvo, možno nejaká veta. Napíšte nejakú vec, ktorú chcete. Niektorí sa pozerajú len na telefón. Ale ja potom jedného zavolám. Eu vou descer aí, vou chamar aí uma pessoa aleatória. E agora com essa frase, Takže s touto vetou, čo ste napísali, ou essa semelhança ou essa personificação, você agora takže odpoviete, perguntar essa frase, opýtate sa tieto vety, ako vy ste zvíťazili, alebo ste získali tento cieľ, odpovedzte escreva agora a resposta de como na ako. a frase que você escreveu. Môže to byť nejaké svedectvo, môže to byť nejaký príklad z Biblie, rôzne veci môžeme napísať. E agora o terceiro Tretí krok, passo, vocês ainda não ak ste nenapísali, už to poviem, je prečo. Prečo? respondam ao porquê à última Napíšte frase que você prečo. escreveu. Všetci si už napísali? Niektorí? Hej. Niektorí ešte rozmýšľajú? Takže ešte keď píšete, ja vysvetlím troška, že na Kuriakožno vždycky začíname nejakou skupinou, vždycky si musí vypýtať povolenie biskupa a vždycky začne festivalom talentu. Distância também, depois à tarde a Bispa Raquel Takže po obede biskupka Ráchel bude hovoriť troška o tom ešte, o mládeži. Takže vždy, keď skupina začne sa zúčastniť festivalov talentov a potom, ako sa začnú zúčastňovať viac a viac, mais na Curiacos vstúpi do Kuriakoš hudby.
skrze tieto účastnenia, Já todos, súčasnenia. todos chegaram com uma letra Každý tu už má nejaké nové slova, niektorí. Então eu vou chamar aqui, Takže zavolám jedného z vás. pode ser, Môže to byť pode ser a Mayra. Majra. Vou chamar ela. Takže teraz dáme do praxe Vamos pôr em prática aquilo que to, čo som povedal, a ver aby sme vedeli tento postup. se alguém conseguiu perceber. Está tudo bem, Ako Mayra? sa máš, Majra? Všetko v poriadku? Conseguiste Dokázala si niečo napísať? Dokázala si napísať tieto 3 kroky? Dokázala si. queres nos compartilhar qual, Chceš nám ukázať, čo si napísala? Dobré ráno, rodina. Takže najprv som napísala, Boh je dobrý. Je veľmi dobrý. e agora nós respondemos ao como. A teraz odpovieme ako. Ako je Boh dobrý. Boh je Boh, pretože možno, že sme hriešnými, zlyháme a vždycky on vytvoril plán. Má plán spasenia. Prečo Boh vytvoril plán, prečo Boh je dobrý? Pretože miloval svojho syna. Miloval svet, že poslal svojho syna, aby mu zomrel za nás. Num espaço de 15 minutos, 10 Takže za 10-15 minút sme dokázali napísať pesničku. Môže to byť ďalší hit Guardiões da Arca. Ochrancovia lode, hudobnej skupiny. Takže už máme nejaké slova. Takže to je jedna z metód, ktoré máme, ako môžeme napísať pesničku. escrever música. Não Nehovorím, že ak budete mať nejakú pesničku už hotovú, uma letra, imagina que está os passos ao contrário, ai será que agora não nie je to, že ak máte už pesničku a máte presne naopak tieto kroky, že nemôžete spievať. Toto je len jeden zo spôsobov, ktorý som vysvetlil pre ľudí, ktorí majú problémy písať. A môžu začať písať. Ak má človek ostatné postupy, môže ich použiť. Ja vysvetľujem len jednu z foriem, podemos? aké existujú, ako môžete písať pesničky. Rozumiete? Ainda temos Ešte máme čas? Koľko máme času? 20. Então eu vou Takže ešte zavolám biskupu Stelu. Bude moja klaviristka. Takže musíme rozmýšľať. Už máme slova. Toto je jedna z foriem. Nie je to nejaké pravidlo. Už máme nejaké slova a teraz musíme to dať do praxe, a letra para sair. aby tam bola nejaká melódia. Čo je to melódia? Melódia je... É Melódia je spojená s hudbou. melodia vem, é uma Môže to byť la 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 la. lá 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 lá. Estão-me a perceber? Isto. Toto je melódia. Então nós agora temos que pôr estas palavras que Takže teraz dáme tieto slova, ktoré Majra napísala, dáme do melódie. é aquilo que nós também aprendemos na quinta-feira, na preparação da convenção de fé. Takže to sme sa aj naučili štvrtok na prekonferencii, na seminári, Cantando também no Espírito. chváliť Boha Por isso é žalmami. que ai, quando eu Mnohí ľudia, keď robia dennú prípravu, as minhas letras majú rozmýšľať nad nejakými slovami, ktoré chcú spievať. Je to Boh, ktorý nám dáva melódy, ktorý nám dá slova, ktorý nám dá kreativitu. Boh vytvoril tento svet bez štípky piesku, bez troškov a vody. Por isso Deus também pode dar-vos uma música nova. Amém? Uma música completamente nova, uma música bonita, porque é Deus quem dá-nos inteligência, é Deus quem nos dá criatividade para criar uma coisa nova. Amém? Por isso agora Takže teraz budeme spievať, môžeme sa postaviť. Boh je dobrý. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. Muito bom. E o povo A ľud tiež spieva. Boh je dobrý. Boh je veľmi dobrý. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. E a sua misericórdia
misericórdia perdura para sempre. A jeho milosť trvá na veky. Boh je dobrý. Deus é bom. Boh je dobrý. Deus é bom. E a sua misericórdia A jeho milosť perdura para sempre. trvá na veky. Deus é bom. Deus é bom. Ele nos deu Jesus, On nám dal Ježiša, seu único jediného syna, para nos salvar. aby nás spasil. Deus é bom. On je dobrý. Deus é bom. Boh je dobrý. Ele é muito bom. Je veľmi dobrý. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. É Deus que cura. Je Boh, ktorý uzdravuje. É Deus que sara. Je to Boh, ktorý uzdravuje. Deus é bom. Deus é bom. 40 anos se passaram 40 rokov prešlo e Deus é a bom. Boh je dobrý. Deus é bom. Boh je dobrý. Deus é bom. Muito bom. Muito bom. Ele é muito bom. Ele é muito bom para mim. Boh je veľmi dobrý pre mňa. É muito bom para mim. Muito bom para nós. É muito bom para nós. Grandes são os seus feitos, Deus. Veľké sú tvoje skutky, Boh. Maravilhoso é. Si výborný. Anunciarei as tuas maravilhas. Budem oznamovať tvoje skutky. Conquistas e vitórias. Víťazstva. Nos deste, Senhor, Víťazstva si nám dal Boh bez nekonečné víťazstva si nám dal. Boh je dobrý. Deus é bom. A jeho milosť Sua misericórdia trvá na veky. dura para sempre. Dura para sempre. Trvá na veky. Para sempre. Deus Boh je dobrý. Deus é bom. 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 Ele é muito bom. Deus é bom. Deus é bom. Muito bom. Ele enviou seu filho Jesus. Poslal svojho syna, aby ma spasil. Boh je dobrý. Deus é bom. Je veľmi dobrý. Ele é muito bom. Deus é bom. Deus é bom. Terceira parte. Tretia časť. Grandes são os teus Veľké sú tvoje skutky, Boh. Poslal si svojho syna Ježiša, zomrel, aby nás spasil. Napriek tomu, že sme hriešnikmi, miloval si nás Boh, Hospodin. Vydal si svoju krv vzácnu. Boh je dobrý. Deus é bom. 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 On je môj pastor, môj pastier. A nič mi nechýba. Nada me faltará. Nada me falta. Deitar-me fazem verdes pastos. Deus é bom. Boh je dobrý. Ele é o Je meu môj pastor. pastier. Ele é o meu A nič mi nechýba. e nada me faltará. E nada me faltará. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. E essas palmas. A teraz potleskom. Deus é bom. Deus é bom. Ele é muito bom.
Boh je môj pastierom a nič mi nechýba. Nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor Boh je môjim pastierom a nič mi nechýba. é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deus é bom. Boh je dobrý. Deus é bom. Deus é bom. Deus é bom. Veľmi dobrý. Deus é bom, Ele é muito bom. Ele nos deu Dal nám seu único, svojho jediného syna. seu único filho. Ele nos Spasil nás. Ele nos salvou. Porque Takže Boh je dobrý. Deus é bom. E Deus Boh é je dobrý. bom. Deus é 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 bom. Muito bom. Deus é bom. Muito bom. Deus é bom. Ele é muito bom. Deus é bom. Muito bom. O Senhor é meu pastor. Pán je môj pastierom Meu pastor. a nič mi nechýba. E nada me faltará. O Senhor é meu pastor. Hospodin je môjim pastierom a nič mi nechýba. Faltará. O Senhor é meu pastor. Hospodin je môjim pastierom O Senhor é meu pastor. Hospodin je môjim pastierom O Senhor é muito bom. Boh je veľmi dobrý. É muito bom. É muito bom. É muito bom. Je veľmi dobrý. É muito bom. O Senhor é bom. O Senhor é bom. O Senhor é bom. O Senhor é bom. É muito bom. Boh je dobrý, je veľmi dobrý. É muito bom. Ele Je môjim pastierom. é meu pastor. E nada me faltará. Nič mi nechýba. Me faltará. O Senhor é bom. O Senhor é bom. O Senhor é bom. O Senhor é bom. Ele é meu pastor. Ele é meu pastor. Ele é meu pastor. Ele é meu pastor. O Senhor Je môjim pastierom. Boh, Hospodin. Amen. Hospodin je dobrý. A tu ja ukončujem tento seminár desta parte, né? Desta parte da Kuriakos Music. Kuriakos hudby. Espero bem, quer dizer, não é nenhuma obrigação. Dúfam, že sa vám to páčilo. E mais informações, A viac informácií môžete vidieť na kuriakosmusic.com. tem lá um questionário, Máte tam skupiny, môžete napísať e-mail, môžete sa opýtať cez WhatsApp. A my sme tu, pretože Boh je dobrý. Deus é bom. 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 até uma próxima. Juntos